Buchty? Pečiete buchty? Áno. Áno? No ukážte, ako to robíte. Ako to mám urobiť? No, tak. To je ono. Tak, teraz tam nasyp trošku maku. Môže aj Nikol nasypať? Tak, A to... ako to budú tepne? Dobre. To je ono. Či? Môžete ešte trošku. Dobre, stačí, šikúky, babi. To je ono, teraz to Karolinka zabal tú buchtu. Tak. To je ono. To je ono. Super. Teraz ju zlep. To je ono. Tak, polož ju tu. Dobre, zober si ďalší. To je ono. Trošku ju v tej múke vyválaj. Tak. Tak, ešte. Tak, to je ono. Šikúka. No, teraz to... Koľa budem sami pec? No samozrejme, vy ste šikúky. Lebe sami? Úplne sami, no. A Nikolka? Aj s Nikolkou spolu. Sam. Tak si to odlož, no, teraz to vyvalkaj. Ona je taká malá, ona koľa bude pec sama? Zarazu taká je to. No, tak, nevadí. Tak, to je ono. Počkaj, otočíme ti to. Tak. Takto, to. To je ono. Super получается. To je ono, dobre, super. Teraz Nikolka naloží tam lekvár, že? Džem. Nikolka, polož tam džem. No, ešte viacej zober. Ešte viacej. Ešte viacej. Tak, to je ono. Teraz to nalož tam. To je tak polka. Tak, šikúky. To je ono. Ešte, Nikol, ešte džem. To je ono. Tak. Karolinka pomôže, to si potom umyjeme. No. Tak. To je ono. To rozpravím. Áno. Ešte trošku džemu by si tam mohla dať, Nikolka? Aj to potom, ale trošku ešte džemu. Tak, trošku viac. To je ono. Tak, Karolinka ti to pomôže dať dole. To je ono. Spák, šikúky. Tak. A teraz tam nasypeme ten mak. Opatrne, aby ste nepadli. Ja už sa parajte, ja už sa parajte. Ja už sa parajte. Ну давай, а на чуть-чуть ты. To je spor, kto bude pracovať. Ну, ничего. А потом Каролинка Никол, хорошо? Čo? А теперь Каролинке дай. Ну, увидишь. To je ono, šikulky. A všetci sú spokojní. Ja. Nezasahujte nám do toho, maminka. Tak, to je ona. Teraz ju zabal. A teraz dáme to pec. Ale najprv to zabaliť musíme ešte. Tak. To je ono, aj tam. Tak, to je. Ešte. Máš ručky Už to zalepila? Musíš to zlepiť. Они между собой Musíš to zlepiť. Maminka nám trošku pomôže. Že, maminka? Tak, to je ono. Dobre, šikulky. Super. Paráda. Ďalšiu.